U emisiji Dobrý večer Vojvodino najavíme festival žridlového špívania na Išení za Budze, ktorý sa za víkend otrimuje u Ďurďove. A u Ruskim Keresture sa za víkend otrimuje festival Keresturskej paprigy. Hosti u studiu budú organizátorem manifestácií, ktorí nás poinformujú o plánovaných aktivnostoch. U ostatní časti emisii hodný ste opatriť reportážu zo Bruselu i Brižu, ktorý náš novinár navštívil u remikov projekta Politika otvorených zveroch, Euroatlantská regionálna perspektíva. Dobrý večer Vojvodino, na štvrtok na 20 hodín.